tomto ťažkom pokaranténnom období sme sa rozhodli pomôcť malým a stredne veľkým podnikateľom z regiónu Rimavská Sobota a Lučenec, a to úplne bezodplatne. Zoberieme si pod krídla tri firmy, ktorým pomocou digitálneho marketingu pomôžeme naštartovať ich predaje a posunúť sa dopredu tak, aby sa im dobre darilo. O pomoc môžete požiadať veľmi jednoducho. Vyplňte stručný formulár, prezraďte nám, ako vás zasiahla kríza, a formulár odošlite do 10.8. Viac informácií o kampani a formulár so žiadosťou nájdete na www.progmesa.com/pomáhame. Sme digitálna marketingová agentúra Progmesa a sme tu pre vás.